Ja som nezodpovedný blázon, neviem čo všetko, šašo, blázon, poloblázon, ktorý spôsobuje chaos, deštrukciu a bordel. A cirkus ešte. Zasran, ktorý v živote nič poriadneho nespravil. Vypnite mikrofón pánovi poslancovi. Idiot. Krátko zareagujem. Tak musím povedať, že... A keď skutočne je to vaše slobodné rozhodnutie, pán dajú Saka. takémuto idiotovi a bláznovi, človeku, ktorý patrí na psychiatriu hlas, tak Pán Boh neochraňuje Slovensko. Prosím, zachovajte slušnosť. Poprosil by som každého, kto sa vie modliť, nech sa modlí, a kto sa nevie, tak nech drží palce. Ty debil. A prosím vás, pekne sa tu nerozčulujte, lebo ja si naozaj stojím, že ten človek je debil. Je to podľa mňa debil a stojím si za tým. Že väčšina krajín v Európe si volí ústavných sudcov ústavnou väčšinou, čo sú 2/3, alebo až 3/5, čo by bolo vlastne v našom prípade až 100 hlasov zo 150. Lebo niekto nasere s prepáčením ľudí s takými kolónami a potom ľudia nebudú akceptovať ďalšie nejaké opatrenia hygienika alebo uznesenia vlády. Lebo aj takéto to môže mať dopady. Preto by som bol rád, aby ten, kto to spôsobil dnes, aby si uvedomil tú svoju zodpovednosť. Lebo dnes obrovské množstvo ľudí zbytočne nasrali. Ja túžim potom, aby som tu nemal tú šatku na hube. Máme pred sebou obrovský problém, lebo vieme o 15... Ako ho chcete riešiť, pán premiér? By som sa opýtal aj ja vás, ako by sme ho riešili. Chcem najmenej vytvárať medzi ľuďmi teraz pocit, že to tí cigáni z osád sú tí, ktorí nám sem priniesli ten koronavírus. Nie je to ten cigán Peter Pellegrini, je ten človek, ktorý to spôsobil. Prázdna stolička patrí Igorovi Matovičovi, ktorý je povestný tým, že veľmi rád mešká. Čakáme ho každou minútkou. Tak ešte asi chvíľočku. Máme tu budúceho premiéra. Dúfajme, že v budúcnosti bude dochvíľnejší. Ešte raz mi to poviete, normálne ti vytnem. Rozbeňte papulu. Pán premiér budúci Igor Matovič si nasadzuje rúšku. Nech sa páči, príjmite svoje miesto. A prečo ste vlastne meškali? Úplne úprimne, ja som zabudol. Dúfajme, že nebudete zabúdať často. Na jednej posratej kompe 50 miliónov eur. Pán poslanec, skúste akože úplne normálne vystúpať, dobre? Normálne vystupujem. V roku 2019. No premiér je psychopat. Však to už konečne všetci hovoríme otvorene.